Výhoda rašeliníkovej tyče je, že rastlina do nej sama pustí korene a bude sa po nej šplhať. Výsledkom môžu byť krásne a veľké listy. Aby sa to stalo, musíš udržiavať vlhku. V lete je potrebné tyč mokriť aj 2-krát týždenne, v zime stačí menej. Všetko záleží od toho, akým podmienkam sú tyče vystavené a viac sa dočítaš v popise tohto videa. Na udržanie vlhkosti ti poslúžia 3 spôsoby: rosenie, zálievka z fľaše alebo sprchovanie. Rosenie je najpracnejšie, aspoň mne to zabera najviac času a príde mi to neefektívne. Avšak ak to robíš pravidelne, stačí tyč udržiavať vlhkú. Zalievka z fľaše je asi najčastejší spôsob, najmä ak máš doma viac tyčí. Tu je lepšia častejšia zalievka, pretože ak tyč úplne preschne, voda môže stekať aj naokolo a tak ti narobí väčší neporiadok. Posledný spôsob sa mi nepodaril moc dobre natočiť, tak aj tie zábery sú také divoké, ale tretí spôsob je teda sprchovanie a je to môj najobľúbenejší spôsob. Doma mám len 2 rastliny na rašeliníkovej tyči, čiže celú rastlinu strčím pod sprchu a je vybavené. Jedine v zime treba byť so sprchovaním opatrnejší, pretože substrát dlhšie presychá.